A já bych ještě ty zvířata, abychom na to nezapomněli. Opustený malý ostrov bez signálu, bez nemocnice, bez ničoho. Z ničoho nič ma napadol roj včiel. Doštípali mi vlastne celú hlavu od alergie, ale nemala som ich pri sebe. Tak hneď opuchnem. Žihadla vonku z tej hlavy. Ale keďže som vedela, že tú hodinu a pol tam nebol ani živej duše, v Guatemale, pralese a bosou nohou stupnem do mraveniska červených mravcov. A ja som si tú tabletku zabudla v aute. A prvá vec, ktorá mi napuchla, nebola vlastne tá noha, ale moje intimné miesta mi napuchli celé a najbližšia nemocnica bola 3 hodiny cesty autom. Obrovská miestnosť, kde všetci umierali proste na infúzkach, celé zle. Pred všetkými tými ľuďmi ja sa ma opýtal, že my by sme potrebovali vidieť vaše všetky opuchnuté miesta na celom vašom tele. Kašlem na to, mal som šaty, tak ja som tie šaty zrazu nadvihla. Celá tá napuchnutá vec tam dole oživila všetkých ľudí. Magické intimné miesta a o 2 hodiny neskôr som bola v autobuse v Merbelíze. To myslíš vážne? Keď ma doštípali vši, piesočné vši, iba mňa, ale hej, ja sa zvieratkám teda vyhýbam, všetkým zvieratám. Ja si hovorím, že to je karma, karma je zdarma, bola som na Filipínach v časti rýžových polí, kde som nemala byť, aj tak napriek tomu išla, lebo som si povedala, že na čo miestny sprievodca, keď tu mám mapy CZ, že ich pavúky vôbec nie sú jedovaté, lenže do tej rany sa mi dostala infekcia a tá ruka mi začala opúchať, odumierajúca koža okolo tej rany. Mám akože urobené aj fotky, sú veľmi nechutné, umierať vlastne mi tam to mäso. V tej nemocnici tak oni nevedeli, čo so mnou. Im vravela, že o 10 dní letím do Kolumbie a že nejako nestíham operáciu. A mne sa celý víkend o tú ránu starala moja babka. Domácu slivovicu a ono sa to začalo hojiť. A povedali, že nie je žiadna potrebná operácia, že môžem teda odcestovať do Kolumbie. A zrazu tá kráva sa jej urvalo to lano. Ona bola tak silná a tak rýchlo behla, že ona ma stiahla za sebou. Celá som bola ohomnená, ošpinená. Vrátila som sa naspäť takmer uplakaná a zrazu tam bolo 4 policajti, ktorí kopali, mlátili, dusili toho môjho kamoša. Jediné, čo som sa zmohla spraviť, bolo natočiť to, aby videli tú policajnú brutalitu. Zavreli nás do tej basy na chvíľku. Niekde odo mňa chceli peniaze, niekde si odo mňa pýtali sexuálne služby, ako podplácanie. Že Miladu si beriem do kancelárie, sa zamykame, nech nás nikto neruší. A ten komisár mal tak 150 kg, nechutný, spotený, začal strašne smiať a povedal, že on iba žartoval, že tu mám pás naspäť a že chalanov pustí o 10 minút von. Po tých 50 metroch, ako to lano sa vracalo, tak v tej plnej rýchlosti mi udrelo do tváre, do hrude. Surfovanie to vôbec nie. Ja som mala niekoľko nehôd s vlnami. Výškovky a ja nie sme kamaráti. Bola som najviac 5300 metrov a to ma skoro zabilo. Ani potápanie, ani výškovky. To sú dve veci, ktoré proste moja hlava nejako nezvláda. Veľa som si zažila, odžila, ale ľudia boli všade úplne skvelí, dokonali. Keď som sa ja dostala do problémov, čo vždy, tak ľudia boli tí, čo mi z tých problémov stále pomáhali. Keď som si prvýkrát kúpila letenku do Thajska, tak moja mamina skoro zinfarktovala.